hrať na tehelnom poli proti lepšiemu z dvojice. Ružomberok, Dunajská Streda. Tam to bude oveľa vyrovnanejšie. Prvý zápas sa skončil na Žitnom ostrove 1-1. My vám odvetu týchto dvoch celkov spod Čebraťa samozrejme. Prienik Medvedeva, Moha. Teraz je to opäť obraz hry, aký sme sledovali od Nitry prakticky celý zápas, teda zatiahnutá obrana, ale táto petička Medvedeva to môže všetko zmeniť. 90. minúta. Takže záverečný čas, alebo teda priestor. Holman, Erketek Ibrahim, Kio Medvedev, patajme tri spektes i Slovan si bere hitje, vriski, ena gol, a potom dexiotis back, ton... Rafael Ratao, Medvedev, Ratao, Medvedev, prospísia to nono, kade do sudba na kontrari, Lížil Vojtko, Čavrič o ňom vedel, loptu posúva Medvedevovi, Medvedev rýchlejší ako vracajúci sa Michalovčania, navyše petičkou ponúka loptu Dražičovi, ale Kira mal nabiju. Ľubičičová prihrávka, Medvedev si vymenil priestor s Dražičom. Následne ďalšia výmena tejto dvojice, Dražič prenášal. Ja sa zatiaľ bez takýchto trestov, teraz ale Roland Černák môže potrestať zaváhanie v senickej defenzíve. Lenže na poslednú chvíľu sa tam vráti. Rigo. Domáci to skúšajú, takto individuálne obrovská šanca. Volešák chytá ešte. Lásko zrýchluje s loptou, už je v poknovú zemi. Marvin Ego sa mu ponúka na opačnej strane. Marvin Ego aj zakončuje, ale Jurij Medvedev zastúpil Františka Placha na bráne. Poď!